Takže čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom videu. Dneska si zahrajeme Minecraft a na CubeCraft a Skywars si zahrajeme druhú časť si zahrajeme. A dneska si vyskúšame solo tento Teams of 4 a ešte tento Mega Teams. A hej, tieto vyskúšame. Najprv poďme solo, to je podľa mňa najlepšie tu, no. Hej, a dal som taký starý texture pack, lebo to sa mi páči. Starý Minecraft je lepší. Dobre, tu sú nejaké veci, dostali sme aj kit. Nedostali sme až také dobré veci. A okej, dáme si tento diamantový hudný plec. Dobre, ale zatiaľ dobré veci sme dostali. Dáme aj také. Dobre, takto dáme tu na. Zatiaľ dobre máme. Dostali sme fakt veľa vecí. No, takto dáme. Nechaj ma. Prečo všetci na mňa? Prečo všetci na môj ostrov? To čo bolo, ľudia? Všetci na môj ostrov. To nechápem. No vo chvíľu budeme mať celý diamantový armor. Ale prečo všetci na mňa nechápem? Ešte tu sú nejaké čestky, ale v tom nič nie je. Nechaj ma. Ale som zjedol zlaté jablčko. No. Tak dávno som hral PvP, no včera. Ale že už ani PvP neviem mať. Vlastne poďme preč. Nie, už zomiem. Sme len 4 a budem 4 potom. Nie už sme 2. Ale nechaj ma. Fú, ide za mnou ináč. Dobre, ide za mnou. Zlaté jablko zeme. Dobre. Ešte tu sú nejaké čestky. To dobre, také nie je. Zoberieme toto. Ešte viac zlaté jablka sú tu na. Aj toto zoberieme. Diamantový meč teraz nám netreba, lebo máme. No aké veľké fajty sú tu na. A 1v1 je. 1v1. A vyhrajme? Nie, necháš ma. Dobre. A som vyhral, GG ľudia, vyhrali sme. Player game dáme. Vyhrali sme, ale dobre. Yes, na tomto mape, toto milujem, túto mapu. Toto je moja najobľúbenejšia mapa na solo Skywars, ale hej, milujem túto mapu. Dobre. A nedávať je tu na ľudia. To ja. Dobre, toto zoberieme. Dobre, máme full armor. Dobre. Teraz si zjeme zlaté jablko a ideme na tohoto hráča. Na tohoto. Ale čo? Oni tímovali ľudia. Ale to nie. To nemôžeme. Ale však ľudia, to nemôžeme. Tímovať nemôžeme. Dobre, zabili sme tohoto hráča. No poď. Aj tohto. Nie, nezabili sme ho. Nie. Dobre, zabili sme ho. Dobre, majme zatiaľ.
ale teraz viac budem hrať Minecraft, jak Brawl Stars ľudia. No poď na mňa, no. A zabijeme ho a sme ho zabili, GG ľudia. Tam je aj v chat, boli v chate, no. Sme najlepší. Všetkých zabijeme. Ale tak som hrala aj dávnejšie. Lebo včera, jak som si vyskúšal toto Minecraft Skywars, tak som bol veľmi noob. Dobre. Dáme si nejaké armory. Ideme do stredu. Dobre, tu je nejaká častka. V tom sú dobré veci. Sme už len 4. Toto musíme aj toto vyhrať. Potom ideme duo. Nie, on má diamantový meč. Nechaj ma. Zatiaľ dáme si tieto. Neviem, to čarovná fľaša. Zatiaľ dáme toto. Dostali sme 12 XP. To je dosť veľa. Zlaté jabko. Toto si dáme. A tu je tento hvač, no zabijeme ho. A zabijeme ho, on má diamantový, diamantový armor má. On má diamantový armor, takže dajme radšej pozor. Nie, on ma zabije, až zabil ma. Sme štvrtí ľudia. Aj to je dobré, sme štvrtí. Teraz ideme, duo už, ja duo nie až tak mám rád. Teraz ideme Teams of 4, to je lepšie jak duo podľa mňa. Ale také ešte som nikdy nehral. Map Sakura. 2v2 je, či jak to je. Ja som také ešte nehral ľudia, takže ja neviem. Čo, jaké dobré veci sú tu na ľudia? Oh my god. Toto sú tu na dobré veci. Dobre, ale hej, 4 týmy sú. Ja som myslel, že sú tu len 2 týmy a že 1v1. Lebo také som ešte nehral. A tu je niekto. No poď ty. Aj tak, dievča. Som lepší jak ty. Spadla tá dievčačka. No poď, kde ideš? No vidíš, som lepší jak ty. Ale tá dievča už spadla. Ale kde ideš? Osnú ťa tak zbijem, aj zabijem ťa. Ale si jaký pomalý. Čau. A sme aj zabili. Nie, čo si myslíš o sebe? Čo si myslíš o sebe? Že ma zabiješ? No jasne, ja som ťa zabil. Vidíš, som lepšie od teba. Dobre, zabili sme ho. Počujte, tu je také. Luk. Tu je pavučina. Fuj, pavučina. No poďte na mňa, všetkých zabijem, aj tak som najlepší. No poď, no, čo sa bojíš? Ja ma zabije, Som spadol. Ľudia. Ja som najlepší, ja som spadol. Toto je jaký map? Tento map je na nič, ľudia. Pozerajte, to je gejovský map podľa mňa. Gejovský. Candyland je gejovský. Dáme si tieto armory. Dobre, teraz
teraz budem normálne a budem tryhardovať. Jak Dream alebo Technoblade. Dobre, toto zoberieme. Diamant, toto. Si zoberieme diamant. Koľko diamantov sú tu na ľudia? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 diamanty tu boli. 23. Z toho vieme uloviť aj amor, nie? Ja neviem ešte. Aj tu sú diamanty. A tu na koľko diamantov je? Dobre, už sú len toto dve týmy. Už o chvíľu budeme mať 40 diamantov. Na koľko diamantov sú? Robíme celý armor, ľudia. Aj tu je diamant. O chvíľu budeme mať 50. Ja budem najlepší. Jak Dream máme. Technoblade radšej. Technoblade je lepší jak Dream. Ale tu je moja sestra sa smeje. Toto robí. Ale Technoblade je lepší jak Dream. Všakže. Prečo? Ty si taká. A čože si uzomrela, aj tak je lepší. Ale keď ešte žil, tak bol lepší. Vieš o tom? Nevadí. A kde je tento crafting table, ľudia? No už máme celý diamantový set. A ešte nám zostal 41 diamant. Dobre, že ešte je tu na to. 41 diamant. Už sme len dvaja. Nie. 4v2 ľudia, 4v2. Nie, on ma zabije. On ma zabije. Ale však vstávaj, ty nenormálny, však nevidíš, že na nás idú. My sme najlepší ľudia. Oni ma nebudú vedieť nájsť. Nie. Oni nevedia, že kde som. Ale 4v2. Ale už o chvíľu 4v1. Hej, 4v1. Ale on spadol. Nie, ja som len sám. Ne. Toto som prehral. No, prehrali sme to. Ale oni nevedia, že kde som. Ja som tu na, oni nevedia, že kde. Dobre, tu sme. 3v1 už je 3v1. Toto musím vyhrať. Ale mne laguje zase tento Minecraft, jak včera. No tam je jeden, tam. No poď. Už sa teším na teba. Vieš, jak sa teším, joj. On má nedomajtový set, ale aj tak ho zabijeme. Nie, zabijeme ho. Kde ideš? Kde beháš, Kde beháš? Čo mi dávaš tam vodu? Čo mi dávaš, No hovor, čo mi tam dávaš? Čo pozývaš na mňa? Toto som už prehral, ľudia. Ale nie idú na mňa. Lebo sa boja. Nie, tu je niekto. No poď, ty mu. A zabijeme ťa. A zabil som ho. Je 1v1, vidíte, som najlepší. PvP hráč na celom svete. No poď, no aj tak to vyhrajeme. Lebo bolo 4v1 a teraz je už 1v1 ľudia. 1v1. Jak som ich dal dole. Vidíte, som jaký dobrý. Ale kde beháš, ty dievča? Vidíme, že si dievča. Toto robia dievčata. Nevedia hrať ľudí. A vyhral som to!
Ježiš, ty by jedna bola a teraz už som to aj vyhral. Vidíte ľudia, som jaký dobrý. Len som trošku musel hrať Minecraft a PvP. No tutaj išiel som taký mega Skymas, či čo je to. A toto som už asi hral dvakrát, či koľko. Ale ja také nemám, len solo a trio a také duo. Ale duo nie až tak. Ale jaké dobré veci sú tu na ľudia. Čo, jaké diamantové veci. Ale dobré veci sú tu na ľudia. Oh my god. No reaction. Toto zobe. On mi to zobral. Ty. No ale aj toto my hrajeme podľa mňa. Ja som najlepší. Ja som najlepší PvP hráč na Slovensku. Nie ináč mu nie najlepší. Kto má mať Moona, nech dá odber aj like. Ja som dal už odber aj like, lebo ja mám mať Moona. Ale koľko čestky sú tu na? Sme zase 4 týmy, sú zase. Ale to jak vedeli urobiť takú veľkú mapu? Tu je niekto, na čau, no poď na mňa, čau. To ako sa máš, no poď. Nie, on ma zabije, ona je dievča, ale my ho zabijeme. Nie, nie. Nechaj ma, nechajte ma, prosím, nechajte ma. Prosím, ja som najlepší youtuber na celom svete, ale nechajte ma, prosím, ja som youtuber. A mám niekoľko 100 000 aj miliónov dopevateľov, takže nechajte ma púsť. Nie, nechaj ma, ja som youtuber, ale mám miliónov dopevateľov, nechaj ma. Nie, ona ma chce zabiť, ale neviem. Čo mi to tak lakuje? No poďte na mňa, nemám jedlo. A keď vás zabijem, tak budem mať jedlo, lebo ja som máte. Ale nikdy nemám jedlo. Nie, zomrel som. Nezomrel som. No ja som najlepší, vidíte, som ani nezomrel. On ma chcel zabiť, či, neviem, či to je dievča, či chlapec a nezabil ma. No vidíte, som jaký dobrý, som najlepší na celom svete. Ale, nechaj ma. Necháš. Dobre, sme dobrí, som najlepší. Ešte jedno kolo solo a aj tak to vyhrajem, lebo som najlepší PvP. Takže nikto ma nevie zabiť. Túto mapu milujem ľudia, toto je veľmi dobré, ale nie je to najobľúbenejšia mapa moja. Ale tu je TNT, nie? Tam to je TNT. Neviem. Ale prečo mi zase laguje tento Minecraft? Domiť s tým. No, ale ideme do stredu. No poďte na mňa, aj tak vás zabijem, som najlepší PvP hráč na celom svete, takže neviete, ma aj tak zabiť. Nie, prosím, nechaj ma. No poď, no čo sa bojíš, no. Ja som len zdvihol tento železný klompač a už toto behal niekde inde. Ja tu je TNT, fakt. No